myslím si, že sme hrali zápas, v ktorom sme bola naša povinnosť vyhrať, ukázali sa, normálne pristúpili k zápasu tak, ako sa patrí, takže som spokojný. Tak dnešný zápas, myslím si, že dokedy sme otvorili ten skóre, tak mali sme loptu a bol celkom ťažký, lebo keď je 0-0, tak vždy je to tak nerozhodný výsledok a potom, keď sme dali ten gól, sme hrali trošku kľudnejšie a keď sme pridali ten druhý, už si myslím, že ten zápas sme kontrolovali. Zo začiatku super, bol dobre organizovaný, dobre bránil. My sme boli takí prekvapení z toho terénu, ťažko nám odskakovali nám lopty, bolo to pomalé, ale potom keď sme dali ten prvý gól, tak sme sa už ukludnili a už to išlo. Druhý polčas prakticky sme držali loptu na ich polovici a bolo to už len také dohrávanie zápasu.